Piatý zápas dnešného večera je vypísaný vo váhovej kategórii do 80 kg štýl boja znova Muay Thai. 3x3 minúty. Do modrej časti ringu príde zverenec Česťam Jim Brno, ktorého meno je Jan Južíček. Na tento zápas sa ja strašne naozaj teším, lebo Fero povedal, že by mňa veľmi bolý zápasník, má výborného supera Jana Južíčka z Decamu, teraz bol tajsku skúsený zápasník, váha 80 kg. Ak vás bavili tieto zápasy, tak verím, že tento bude ešte o level vyššie a ja sa naozaj strašne teším. Ten pre mňa z takých tých najväčších očakávaní v tých predzápasov. Veľa silného sľubujem, to dúfam, že sa nesklamem. No, takové 80 kg to už sú rány, no. Je, a to je taká dobrá váha, to je dynamické, silné, sú rýchli, ale je tam nejaká opanč, tam vysiť vo vzduchu a chaň majú osmičke rukavice iba. Jak to? Janovým súperom v piatom zápase dnešného večera bude borec z Triglavčín, Kysucké Nové Mesto a jeho meno je František Puráš! Chlani zápasia v osmičkách u nás na PML-ke, aha, lebo necelý sme úplne tlačiť malé rukavice. Hlavne môj názor je, že malé rukavice sú pre tých skúsených zápasníkov, Ačkarov, možno Bčkarov, ale hlavne Ačkarov. Bo keď až Cčkarom chlánom z atletskej ligy malé rukavice idú hoci ako, oni sa zrania, tam je vysoké riziko zranení. Chceme robiť taký kompromis, že chceme tie KOčka, ale chceme aj chrániť tú ruku tých zápasníkov, tak dali sme osmičky. Malo tak K1 japonská, tam vidíš, že 60, keď nás sekajú, vypínajú. Jasne. No tak Infusion. Pre nám to také rozumnejšie, pre tú kariéru tých zápasníkov, robíme turnaje veľmi pravidelne, 5-6 turnaje ročne. A my nepotrebujeme, aby sa tí naši zápasníci zranili a boli mimo pol roka. Lebo my 3 zápasov s Ronom na undergrounde, zlomená ruka, pol roka mimo. Milan Páleš takmer dokončil kariéru po undergrounde, kde vyhral 3 zápasy, mal tak zlomený prst, že to naozaj vyhral, že skončí zo zápasení. Tam je to riziko naozaj veľké, slyším ja to One Championship. Tam malú rukavice zápasia váhy po 70 kg, tí ťažší normálny veľký boxerka. Ja sa priznám, ja to nikdy nemiel na rukách, malý rukavice. Je to veľký rozdiel, je to. PML 2 pokračuje 5. zápasom dnešného večera aj na Octagon TV. Spoločne sa podrieme na Modrý rok, kde sa nachádza borec, ktorý pochádza z Česťam Jim Brno. Jeho tréner Martin Karajvanov, 29 rokov, 182 cm, 22 amatérskych duelov na konte, 3 víťazstva v profikariére. A ja meno je Jan Južíček! Na opačnej strane z Triglav Gym Kysucké Nové Mesto prichádza po trénerom Dušanom Vircekom. Borec, ktorý má 23 rokov, 186 cm, 15 amatérskych zápasov na konte. Profi kariére 4 víťazstva a 1 remíza. Jeho meno je František Puráš! Rozhodcom v ringu bude Tomáš Tkáč. Aktuálne si vychutnáme, ale spoločne ako aj pred ostatnými zápasmi Vajkru. Tak jak to typuješ, tenhle zápas? Tak tým, že chodí Fero Puráš k nám trénovať občas, tak samozrejme, že moji favorí sú tam nejaké osobné emócie. Ale vidím, obidvaja sú v ringu, v profiringu neporazení. Puráš má 4 výhry, 1 remízu. Opačný roh má 3 výhry, 1 remízu. Obidvaja majú pomerne dosť amatérských zápasov. A keď Fero má malo tých profil, on je pomerne skúsený zápas, tým, ktorý naozaj porazil Joža Kolodze a tesne prehral s tým Jurom Tuturom. Má svoje ťažké zápasy, ale toto bude výborný zápas. Južíček výborného gymu, Martin Karajvanov je výborný thaiboxerský tréner, ako je MMA-karský tréner, tak aj thaiboxerský. Má tam výborných fighterov, je taká výborná ortodoxná škola thajského boxu, vedia lakte, vedia klinčovať, vedia dávať kolona. My to videli s tým Fleischerom, že to bol naozaj výborný komplexný zápasník. A tým zaujímavým sa, že Južíček došiel len z Thajska prednedávnom, bol tam mesiac alebo dva sa pripravovať. To už je dosť. Takže som zvedavý na tento zápas veľmi, ja sa na to veľmi teším a... Ako je takový opálenejší, no. Ja som v lete videl Fera Puráša na majstrovstvá Slovenska v thaiboxe, kde v semifinále strašne vypol predným hákom svojho supera. To bol strašne knockout a to mali prilby ešte k tomu, vieš, takže on tam má ten KO punch. Hlavne má krásnu techniku, takže ten zápas sa veľmi teším. A to hlavne těma osmičkama, těma to bude chutnat. To bude to príjemnejšie, no určite.
Tak jak sa ti ľúbia priestory tohto podujačia? Ja som to tady řešil, ja som tady hrál. Aha, ja som tu prvýkrát, dá sa povedať. Nikdy v roce 2, ani neviem, třeba 16, ale hráli sme tady s Činasky tenkrát a mne to bolo hrozne povedomý, tak som si na to spomnel práve. A je to krásny prostor teda. Takový schovaný. Áno, presne. Akože ale... takúto akciu, kde je menej ľudí, lebo my omedzení kapacitami kvôli covidovým opatreniami, to ešte stále máme nejakový v Čechách, akože od podľaka to hrušia. Ja sa priznám, že ja už to nesledu, pretože to je tak zmatečný, že to ani nemá cenu. Je to chaos. No ale tak na to, aké mali podmienky, je to plán výborný priestor, naozaj krásne vyzerá, tie čierne stropy. Sa mi to tu veľmi páči, musím povedať. A ja mal teda pocit, že od doby, kdy Rusko zautočilo na Ukrajinu, tak covid ako už není, no, tak... Tak sú už väčšie problémy, no ako teraz k niekoho nekrapne, tam nejako covid. Najednou covid zmizel z médií. A tak dneska sme tady kvôli tady boxu. Presne. No, začínáme, obidvaja majú zapasť taký ortodoxný tie boxery. Vidíme na tom postoji, na ožičkovi, predná ruka vlačená, ruky vpredu viac. To tajsko je tam hodne vidieť. Tvrdý spodok, ten tam lízol a tvrdý low kick. Tvrdý zadní hák. Že Tajci dosť často začínají zvolna. To první kolo, tam proto ta muzika se stupňuje tím tempem. Tvrdý spodok koleno, pán to cítil a krásne pokračuje. Hovoril som, že ten Fero je veľmi nepríjemný bojovník. On to nemôže prepaliť, nemôže to prepaliť. To bolo ruky teda. Hovorím. Tvrdá noha. Zadná. Tvrdá, zatiaľ Južiček zatiaľ nechytil tempo zápasu, treba povedať. Je tu na góri, že Tajsku majú 5 kvôl a prvé 3, 2 sa iba rozbiehajú, také tanečky. Tam je tá muzika i to tempo, že sa to ako rozbíhá, vlastne tlačí až od toho třetího kola, kde ty první kola tak ako pinkají v uvozovkách. Ale sa ukázal, že Južiček je toľko tvrďák, lebo tam začal nákup, dobré spotky, bradu dostal zadnou. Ale sa mi ľúbi, že Fero Puraš ukazuje takú pestrú škauty technik, vie kopnúť, zaboxuje, mieša spotky s hlavou. Ale aha, Južiček začína pekne kopať, výborný typ. Tvrdý low kick. Pokus vo loket z otočky. Že tam povolil Puraš. No chalani tu skáču jak 60-ky, treba povedať. Ale tie spotky sú teda nepříjemné. Strašne. Pekný strel. Krásne to robil technicky, to išiel preklinčovať a hneď ho zahodil. Využil rotáciu supera. Tvrdý ránky prebral spodkom, tvrdá zadná. Krásny zápas. Začal naplňať to, čo som od neho očakával, ti poviem pravdu. To je nepříjemný, človek kopne ten ránky, vrací sa, dostane ten spodek, tak od lapaře, že jo? Proto áno. Treba si povedať, že ten Južiček má taký schovaný lowky, on to vyzerá, že niekomu to hore na high kick, round kick, ale on to bude sklopiť dole. A Puraš na to úplne dobre nereaguje. Ďalší taký low kick, až štvrtý, a naozaj je tvrdý. On sa to nasčítá potom. A ďalší, to musí blokovať, lebo to zatiaľ je v prvom kole a bol tam 7 čistých zatiaľ. Krásne. Hezky. Je krásne vidno, ako využíva tu jeho váhu, že na neho tlačí zelenie do strany a prehodí za seba. Naozaj, to je tá krása toho Muay Thai, ten clinch, strhy a ďalší low kick, ale to už môže byť taký 8. A robíš na čivo... Krása hodní, ale. Počať, či nejaký vyblokoval, ale musí dávať Fero Bacha. Tu bude neaktívny klinč, čo tu mohla skôr rozdeliť. Tvrdý laké preražací, priskočil do toho Puraš. Jeden spodok ho prebral lakťom, výborné prvé kolo. Tak si minel, ale miel si pravdu. A na to je zhoda, že chalani majú málo tých profi zápasov, na to má naozaj vysokú úroveň. To veľmi teda, no. To bych je typoval, že majú přes 30 fightu každý. Ja som poznal Fera, ja viem ako zápasy, lebo on nezápasí tak pravidelne, preto nemá tak veľa zápasov, ale on chodí často trénovať s nami do Srbska, do Victory Gymu, Nového Sadu. Jeho tréner je veľmi šikovný. Dušan Striglal Gymu, Kysucké Nové Mesto. Odčal je nakrát aj Leonard Borák, kde začínal. Ale Južička som moc ja nepoznal, ale naozaj ma prekvapil. Je to tvrdý borec, kde sa nepostral z tej prvej polky, kde naozaj Fero natrafal všetko, čo vyhodil. Takže som zvedavý. Myslím, že musel přeřadit, no, na vyšší rychlost, protože zjistil, že to za začátku asi... Nebude žádné očekávanie a spoznávanie. Přesně, tak jsou to jenom 3 kola, že jo, tak... Ale ty údery tam lietajú neskutočne.
Tak uvidíme, co mám mít na druhý kolo. Hlavně si Fero musí dát bacha na tyho low kicky toho Južička, lebo ty byly strašně pojďme tvrdé a vždy dopadl. A ďalší, ne ďalší. A už menil guard. A to jsme na začátku druhého kola. A ďalší. To... A ta dynamika teda neskutečná. To je a to tvrdý lak je výborný. Preklinčuje. Fero tam hledá presun na lakeť, výborný, našiel ho. Ó, pekný. Hezký strh. Pekný strh, dobrá stabilita od Puraša, nepadol. Tak musí viac kryť ten low kick. Ten Južík dobre na to ide, sústreďuje sa na to. Hezky skúsil. Pekne. Taková stará tajská technika. Presne. Loket ze spoda. Prvá reakcia na ten low kick, na ten musí myslieť. Ďalší low kick, ale krásne to prebral ten Fero, tie ruky má veľmi výborné, presné, tvrdé. Krásne high kick zatím sprední. Oh, len otázka je, koľko to stiehnul vydrží tých low kickov. To teraz to vie preberať bez nejakého bloku, že to preráža ten kop. Len nejako dlho druhého kola ešte len. Tvrdý lakeť. Tyhle ty lokty z tý přední, ty krásne procházejí skrz ten dvoják. Hej, no. Však sú spocený ty ruce. Presne. A ďalší tvrdý low kick, to... Už tam naozaj môže plne 15, ale fakt, že takých poriadných, to počuješ každý ten blesk. Ďalší a vidno, že Žuček sa len na to sústredil, lebo v tých prestrelkách mi príde akože Puraš lepší, v klinči by troška lepší, ale akože robí tu damage tým low kickom, oh, tvrdý lakej. To bolo vedieť, tak už nabíjel. To, no. Sa mi ľúbi, že tí chlani využívať tie lakte. Ďalší. Ó, oh, už mení to garde, už, a už to mieša aj hore. Krásne high kick, ďalší low kick. A už mu to no, nechutí úplne. Podívej na tú nohu, tak už vypadá krásne. Tvrdé ruky, výborné ruky. Ó, oh, tvrdý lakeť. Tá přední noha, tá, to bude zítra ty, super. Ty kokos, no to už teraz to, vidíš, jak to farbí? Do červená, ďalší, a už sa láme tá noha. A už je, jaj, už ho má chyteného. Ó, oh, tvrdý backfist. Krásne. Aha, ne, Puraš no. Musí blokovať tie low kicky, on to neblokuje. A... To je, keď pozrieš, vieš, prvé kolo, kopal to tam a že nič to nerobí, on to robí, to sa ščítava. V pribúdajúcim časom, vieš, to stiehnu tuhne. A ešte ten... bol krásne, ten poslední bol trefený tou holení, ne tým nártem. Ale on všetky ten low kicky už je trafil tvrdé, znova si videl, že sekera na to stiehnu. Ďalší. No. Dá sa povedať, že Južiček vydal zápas jednou technikou. Naozaj sa sústredil pekne na tie low kicky, aj keď Puraš tráfal tú hlavu. On sa zabalil a zás tvrdá sekera. On na to ale nereaguje stále. Stále na to nereaguje zbytočne. Už možno ani nejde zvednúť tá noha. To sú strašné sekery. Toto bolo sa mňa, že druhé počítanie, takže ešte jedno počítanie, koniec. 20... Krásne, ale... Ale... Fú. Ono potom taký, když sa človek sústredí furt na tú nohu, tak pak je prostor protokáčko i nikde inde, že jo? A hlavne Puraš už nemôže tvoriť, vieš čo máš v hlave, iba to, že bolí ma noha, bacha na ňu. Ťažko pôjdeš začať nejakým boxom. Ale je to škoda, lebo mňa podcenil to prvé kolo a tie low kicky, lebo už tam ich kopal strašne veľa takých čistých, to nebolo nejaké ošuchy. Čisté holenie na to stehno, také uvoľnené. Ono občas stačí, ne to úplne vykryť a jenom zvednúť. To mě vždycky učil Marek Lončák, ukázat vlastně jenom tu nohu, že může trefit koleno, že a to už si pak taky dáš pozor. Presne, vieš, keď kopeš 10 low kick, 10 ti prejde, budeš to stále kopeť. Keď kopneš 5 a 3 dopíš a dokolo, a bože, srad na to, mňa to bolí, tak to udelať, to udelať nebudu. Ale tu naozaj, ja neviem, či vôbec bol nejaký ten blok od neho, viem, že raz povolil, ale ja som nejakú stenu na ten low kick, či taká obrana proti tomu, nevidel a hlavne Južiček má tiež železnú brádu, boha, jeho, keď to pozrieš. Ten backfist to bol neskutečný teda, no. Tam sa ani... To je, když vždycky Canelo, když se žere tyhle ty rány, tak se jenom otočí zpátky a kouká dopředu. Vše nahorší, bola pauza a to ti nepomôže, keď máš rozkopané stehno, to ti ešte viac stuhne. A teraz to bude ešte viac boleť, keď na konci tenhle kola. Oh, tvrdé kolo! Druhé kolo jasne vyhral Južiček, 10-7, ďalší low kick a chyba, on to chytá. V tom klinči dáť ešte koleno tam jedno koňa. A zás ide, a je to tam. Ide tam tým kolonám, aj potom stiehne, tvrdé latia hľadajú. Krás. A zás hneď rozlúčka s low kickom. Ďalšie, to už je asi koniec. Ani jeden neblokoval, ani jeden, to je veľká škoda, lebo keby si myslím, ten low kick tam by Fero prišiel komplexnejšie, ale naozaj tie low kicky boli načasované od Žička, neuveriteľné a strašne tvrdé. Vidno, že prišiel z TSK a tam kopoval bambusy, vieš, tak nohy mal tvrdé,
strašné low kicky. Ale akože krásny zápas. Naozaj krásny zápas. Opravdu jako všechny techniky byly vidět, nádherný klinče. No to bylo naopak, že nádherný klinč, strh, laktě, tvrdé ruky, spodky, hlava a ty low kicky to bylo. Ale zítra ta noha, když ji tady vidím takhle zblízka, tak tomu nezávidím. Ale už po prvom kole už to opuchalo, jsem že tyjo, ale po prvom kole, když to jdeš blok a bude zle. A to vidíš, že obidva je mají stěhniska, čím větší stěhno, sval větší, jen ten češ. To vidíš, že to musí bolet tak každého kop. Teď ještě víš, jak opadne adrenalin, až vylezí z ringu, přijde to k sobě pořádně. Tento týden bude velmi nepříjemný. Já už těch velmi překvapil. No, výborné ty kloky, tak časoval, tak krásně časoval, ale čisto holoňami. V zápase s pravým číslom 5 v rámci dnešného gala večera vítězí způsobem RSC Roh Modrý Jan Jiříček. Klobuk dole před Františkom Purašom, který tam perfektně zareagoval na rozkopanou nohu a snažil se vyblokovat kopy supera. Ak tě můžem poprosit, Jano. OK. Počkáme ještě chvílenku. Gratulujem k víťazstvu. No, už si tam viděl tu nohu, že bylo cítit, išel si stále iba potom, alebo mal si něče ještě v zálohe připravené? Jo, já jsem neviděl nic, já mám hvězdičky, viděl trenér nohu. Ano, toto bylo ještě potlesk pre Fera za to, že išel do toho zápasu na 100%. Čo se týká včerajšej váhy, ty si přišel s okuliarmi. Čo to bylo, povedz mi. Neslušeli mi? Úplně pohode, náhodil si taký letný mod, se těšíš asi na to, že prídu teploty poriadne. Jo, jo, těším se moc na sluníčku a hlavně mi parádně sluší, že jo. Čo tě čeká najbližšie, jaký zápas? Máš něco v pláně, alebo dáš si pohodičku? Nejbližší mě asi čeká ledovat nohu, protože dostala pěkně zabrat, stejně jak soupeřova. OK, tak prajeme ti hlavně veľa zdravia, drž sa a gratulujeme k víťazstvu, to byl Jan Jiříček.